Takže dobrý deň, vítajte pri dnešnom podcaste. Dnes máme tu čest teda privítať medzi nami pána rektora, docenta Habaníka. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pán rektor, v prvom rade vám veľmi pekne ďakujeme, že ste prijali pozvanie do tohto podcastu. Ako rektor teda pôsobíte na univerzite už od roku 2013, čo rozhodne nie je málo. A dá sa povedať, že univerzita si prešla pod vašim vedením veľmi významnými krokmi. Avšak ako rektor sa stretávate určite nie vždy len s príjemnými vecami. Jednou z nich teda aktuálna téma sú aj bombové útoky a v neposlednom rade teda včerajšia udalosť s nožikmi. Či nám k tomu viete povedať niečo viac, ako možno univerzita je pripravená na takéto veci? V prvom rade sa chcem poďakovať za pozvanie a možnosť natočiť takýto podcast s vami. Teším sa, že ako študenti na našej fakulty sociálno-ekonomických vzťahov ste sa dali aj na takéto moderné formy. Vrátane toho, že je možnosť sa aj takýmto spôsobom prihovoriť študentom aj zamestnancom, či už fakulty, ale aj univerzity. Pri vašej otázke chcem v prvom rade povedať, že bezpečnosť študentov a zamestnancov je pre nás prioritou a kladieme ju naozaj na prvé miesto a žiadnu hrozbu, či už ide o nejaký teroristický útok alebo nahlásenie bombovej hrozby alebo aj incident, ktorý sa odohral na fakulte včera, nepodceňujeme a pristupujeme k príjmaniu jednotlivých opatrení veľmi zodpovedne a musím povedať, že tieto veci koordinujeme v rámci vedenia univerzity, ale aj s Policajným zborom Slovenskej republiky. Čo sa týka tých bombových útokov, áno, sú to hrozby, ktoré sa nedajú nejakým spôsobom predvídať. Nedajú sa odstrániť, pretože tie útoky pochádzajú prostredníctvom mailovej korešpondencie a nejakým spôsobom sa dotýkajú nielen našej univerzity, ale viacerých vysokých škôl a univerzít na Slovensku, kde my tento postup spoločne koordinujeme. A chcem povedať, že chcem odsúdiť takéto útoky a samozrejme oni spôsobujú istý psychický teror a napätie, ktoré sa zo spoločnosti potom prenáša aj do prostredia školy. Nedá sa žiaľ tomu vyhnúť ani zabrániť. My sme si prijali nejaké opatrenia, budem o nich podrobne informovať na zasadnutí študentskej časti akademickej obce a aj zamestnaneckej časti akademickej obce, kde povieme, aké bezpečnostné opatrenia sme prijali na to, aby sme eliminovali tieto riziká, či už zavedenie nejakých kamerových systémov, zavedenie prístupových systémov do jednotlivých budov a celková tá prevádzka počas semestra alebo počas skúškového obdobia alebo počas prázdnin. Čo sa týka toho incidentu zo včera, tak ten je mimoriadne citlivý, nielen preto, že je aktuálny, ale teda naozaj musím povedať, že vystrašil aj kolegov, aj študentov, ktorí boli priamo na vyučovaní, na danom predmete, na danej hodine. K tomuto chcem povedať, že sme prijali si nejaké tiež opatrenia s tým, že na teraz sme zakázali danému študentovi a obmedzili sme mu vstup do všetkých objektov a budov našej univerzity, vrátane študentského domova v Záblati, kde je ubytovaný. Prebehol jeho výsluh zo strany polície a bude zahájené disciplinárne šetrenie na Fakulte sociálno-ekonomických vzťahov. Ja dnes ešte neviem motív, alebo čo teda študenta k tomuto viedlo. Viem len, že sa cítil byť ohrozený nejakým externým prostredím, ale z jeho stanoviska nebolo zrejmé, voči komu ani čomu sa cíti byť ohrozený, ale nie je prípustné, aby sme tolerovali takéto bezprecedentné správanie na fakulte a na univerzite, aj s ohľadom na tie okolnosti, ktoré sa stali v ostatných týždňoch alebo mesiacoch na iných školách, či už stredných, alebo vysokých. A môžem tu aj spomenúť udalosť na Univerzite Karlovej v Prahe. Takže máme sa na pozore a určite budeme o všetkom vás, študentov, informovať. Ďakujem pekne. Je teda cítiť, že ani študenti a určite ani zamestnanci sú vám není ľahostajní. A keď prejdeme na tých študentov, tak by som sa chcela opýtať možno, ako vy ako rektor vnímate študentov a čím vás vedia osloviť, alebo čo je taký prínos z pohľadu vás na študentov? Študenti prinášajú život do prostredia univerzity tým, že dochádza k pravidelnej výmene, pretože raz začnete a raz aj štúdium úspešne ukončíte.
a stále donášajú taký mladický elán, entuziasmus do toho prostredia univerzity a stretnutia so študentami sú pre mňa inšpirujúce nielen na samotnom pedagogickom procese, kde je to viac menej formálne, ale možno aj pri takých neformálnych aktivitách, ako sú beánie alebo nejaké rôzne študentské party alebo iné príležitosti, kde sa má možnosť s nimi porozprávať v takej uvoľnenej atmosfére alebo na športovom dni a podobne a načerpať od nich energiu, ale aj nejakú inšpiráciu a nápady, čo ešte by z ich pohľadu pociťovali na našej univerzite nejakým spôsobom zlepšiť alebo čo by sme mali nejakým spôsobom zmeniť. Ja si veľmi vážim toho, že my sme študentov zapojili do všetkých takých tých vnútorných procesov, ktoré sú spojené s vzdelávacím systémom a akreditáciou. To znamená, že študenti sa aktívne podieľajú na práce nielen v orgánoch univerzity, či už je to akademický senát, disciplinárna komisia, etická komisia, ale sú aj v radách pre študijný program, hodnotia tieto študijné programy a dávajú nám prostredníctvom dotazníkov aj spätnú väzbu k jednotlivým predmetom, k jednotlivým učiteľom, k jednotlivým informačným listom. My si toto celé na pozadí vyhodnocujeme a následne teda prijímame opatrenia. Veľmi sa teším z toho posledného hodnotenia, ktoré vykonávalo ministerstvo školstva, kde vlastne sa dotazovalo študentov všetkých vysokých škôl prostredníctvom anonymného dotazníka k jednotlivým témam, ktoré z ich pohľadu považujú za dôležité a naozaj ma teší to hodnotenie a to vysvedčenie, ktoré nám vystavili naši študenti a to, že sme skončili celkovo na 5. mieste z 15 hodnotených univerzít a vysokých škôl, považujem za úspech. Osobitne, ak spomeniem Fakultu sociálno-ekonomických vzťahov, tak študenti veľmi vysoko hodnotili praktické zručnosti, ktoré získavajú počas štúdia. Veľmi dobre nás hodnotili aj študenti na Fakulte špeciálnej techniky, Fakulte priemyselných technológií, kde tieto fakulty obsadili prvé a druhé miesto spomedzi toho hodnotenia zo strany študentov a absolventov. A rovnako teda si vážim aj spolupráce po skončení štúdia, keď už sa zamestnajú a stávajú sa z nich absolventi našej univerzity a my tiež ich dopytujeme spätnou väzbou vlastne už z takého iného pohľadu na jednotlivé tie aktivity, ktoré my tu vykonávame, pretože systémy kvality to sú permanentné procesy a my sme tu v prvom rade pre študentov a chceme sa neustále zlepšovať. Ďakujem. Keďže univerzita teda jednoznačne potrebuje študentov a teda uchádzačov, tak možno čo univerzita robí preto, aby nalákala talentovaných a teda úspešných študentov na túto školu? Teší nás raz záujmu o štúdium na našej univerzite z pohľadu uchádzačov. My sme medziročne narastli o viac ako 17%, zaznamenali sme pomerne vysoký počet aj prihlášok na štúdium, z toho možno 1/3 alebo 1/4 prihlášok na štúdium už prichádza zo zahraničia. To je dané tou internacionalizáciou vzdelávania, že sa naozaj každým rokom snažíme viac a viac otvoriť aj potrebám uchádzačov zo zahraničia, či už z krajín ako Ukrajina, Kazachstan, Česká republika, ale aj krajín ako Turecko, India, Pakistan, Irán, možno z takých tých tretích krajín, kde sa postupne to štúdium u nás etabluje. No a samozrejme aj v rámci programu Erasmus+, naši študenti odchádzajú na stáž do zahraničia a my prijímame študentov či už zo Španielska, Talianska alebo Portugalska k nám na stáž a dochádza k takej multikulturálnej výmene a to prostredie to samozrejme obohacuje. Čiže z tohto pohľadu je to veľmi živý organizmus a musím vyjadriť aj také poďakovanie všetkým, ktorí naozaj sa na týchto hodnoteniach zúčastňujú, pretože na jednej strane, viete, príde dotazník, príde do mailu, je anonymný, čiže môžete ho vyplniť alebo môžete ho jednoducho odkliknúť, že vás nezaujíma. A o to viac si vážim všetkých tých študentov, ktorí poctivo tieto dotazníky vyplnia, pretože naozaj my si z nich urobíme také veľké plachty na trojky a vyhodnocujeme si a robíme si tú spätnú väzbu a zaujímame sa naozaj o to, že čo študent cíti, či dostáva naozaj štúdium podľa informačného listu, tak ako je v informačnom liste zverejnené, či je objektívne hodnotený zo strany skúšajúceho, či tie požiadavky, ktoré skúšajúci na ňo kladie, zodpovedajú tomu, že ten študent je možno v prvom alebo druhom ročníku štúdia, že u nás začína, pretože chceme, aby ten podiel tých študentov, ktorí opúšťajú štúdium v prvom roku štúdia, bol čo najmenší a týmto sa musíme zaoberať na samom začiatku. A keď robíme periodické hodnotenie
jednotlivých študijných programov, tak toto celé vyhodnocujeme a vkladáme to do tých jednotlivých študijných programov tak, aby sme naozaj dbali na to, že študenti následne vidia, že to malo zmysel a že tá spätná väzba je vlastne implementovaná v tom portfóliu študijných programov. Takže tu chcem všetkým poďakovať a verím, že aj do budúcna budú tak aktívne pristupovať nielen k štúdiu, ale aj k takýmto, by som povedal, formálnym povinnostiam. Ďakujem pekne a tým by sme teda premostili aj na poslednú otázku. Aké novinky možno univerzita pripravuje alebo čo nás môže čakať budúcich študentov? My sa snažíme vždy v septembri prísť s nejakými novinkami, aby teda po prázdninách študenti videli nejaké zmeny na univerzite a teda tie zmeny nie len obsahové, ale aj zmeny, ktoré sa dotýkajú vzdelávacej infraštruktúry alebo výskumnej infraštruktúry jednotlivých laboratórií na rôznych súčastiach. Naposledy prešla modernizáciou aula, ktorá slúži nielen študentom fakulty zdravotníctva, ale je to naša hlavná aula. Prešli modernizáciou parkovacie zóny v areáli fakulty špeciálnej techniky a teraz vlastne musím povedať, že pripravujeme pomerne rozsiahlu investíciu, ktorou je budovanie študentského internátu v areáli fakulty sociálno-ekonomických vzťahov. My máme vydané stavebné rozhodnutie, čiže všetky tieto procesy máme ukončené. Aktuálne dokončujeme celú tú realizačnú fázu a pripravujeme novinku v prostredí vysokých škôl, tzv. Verejné trhové konzultácie, lebo musíme finančne pokryť výstavbu tohto internátu. Internát by mal mať 130 miest, že taká bude jeho ubytovacia kapacita, bude priamo napojený na cyklotrasu, budú tam parkovacie miesta, bude tam nejaká reštaurácia, bude tam univerzitná knižnica presťahovaná, budú tam nejaké spoločenské oddychové zóny, čiže vlastne taký moderný spôsob už ubytovania študentov, tak aby celý tento kampus, ktorý tu je na Študentskej ulici, bol nejakým spôsobom dokončený a verím, že aj toto prispeje vlastne ku kvalite štúdia na našej univerzite, pretože si uvedomujem, že jedna vec je vlastne absolvovať prednášky, semináre, cvičenia, ale potom je aj to ubytovacie zázemie. Študenti sú nielen z Trenčína okolia, ale vlastne zo všetkých kútov našej krajiny aj zo zahraničia, čiže prichádzajú sem do mesta. My chceme vlastne ponúknuť vlastne to spojenie s tým historickým centrom mesta. Chceme to premostiť celé na Európske hlavné mesto kultúry Trenčín 2026, kde bude celý rad vynikajúcich aktivít. A musím povedať, že je to nemalý plán, pretože možno za posledných 20 rokov na Slovensku nevyrástol žiadny nový internát. Väčšinou sa internáty rekonštruujú, modernizujú tie, ktoré boli postavené v minulosti a my ideme teda cestou výstavby úplne nového moderného študentského domova. Tá cesta začala niekde, tá cesta prípravy už v roku 2021 nejakým projektovým zámerom, v roku 2024 vydaním teda stavebného povolenia, dnes realizačným projektom a hľadaním toho investora, pretože niekto to na konci dňa musí zaplatiť tú faktúru. Takže určite budeme kombinovať vlastné zdroje, chceme mať na to aj nejaké kapitálové zdroje ministerstva školstva, ale pripravili sme aj celý rad zmeny legislatívy cez možnosť financovania, cez štátny fond rozvoja bývania alebo vstupu komerčných investorov do celého projektu, takže možno, že to pôjde aj nejakým verejno-súkromným partnerstvom a aby sme teda už na prelome, na konci niekde tohto roka, možno zo začiatku budúceho roka mohli poklepať základný kameň a začať s výstavbou. Tak sa budeme tešiť. Ďakujeme, pán rektor, ešte raz veľmi pekne, že ste si našiel čas a tešíme sa aj na divákov. Ďakujeme. Ďakujem aj ja za pozvanie a do budúcna vždy rád prídem, ak budete cítiť potrebu, aby som sa aj takouto formou vyjadril alebo ak takouto formou priblížil našim študentom a zamestnancom. A ešte raz vám ďakujem, že podnikáte takéto aktivity a vyzývam aj týmto spôsobom študentov, či už prostredníctvom nášho študentského centra, študentského rádia alebo iných aktivít, aby sa zapojili a určite to prináša ovocie. Chcem sa poďakovať aj všetkým tým študentom, ktorí nás reprezentujú na rôznych súťažiach. Nemusia to byť len súťaže vedomostné, môžu to byť aj súťaže športové alebo tí, ktorí absolvujú s nami pravidelne tú túrku
kam na vysokú školu a prezentujú svoju fakultu, svoju katedru, svoj študijný program po celom Slovensku aj v zahraničí novým uchádzačom a takto vlastne vťahujú tých študentov sem do portfólia našej univerzity. Viem, že to je práca akože naviac, ktorú vykonávajú, ale teším sa z toho, že ju robia študenti, pretože oni sú najbližšie tým, ktorí dnes rozmýšľajú alebo podávajú si prihlášku na vysokú školu a oni sú dnes najbližšie k ním a vedia im možno sprostredkovať také informácie, ktoré im ani ja možno neviem tak jednoducho alebo tak adresne pomenovať. Tak, ďakujem pekne. Ďakujem. Staň sa ty jedným z nás, počúvaj svojho srdca.